Každý veľmi dobre pozná hip-hop, rap kultúru a ja som si prichystal pre vás jednu tému, čo sa týka hip-hop, rapu, gang a v podstate všetky tieto spoločné témy do jedného. Ja sa viac budem zaoberať na tú skôr hudbovú, takže hip-hop a rap, než na tú gang a tie East Coast a West Coast veci, čo ešte budem taktiež hovoriť ďalej vo videu, ale my sa pozrieme do histórie presne týchto dvoch štýlov, čo je hip-hop a rap. Začiatok 1970 Bronx. Afroamerické a latinskoamerické komunity v Bronxe začali rozmýšľať na novom smere v umení a tak ich napadlo, prečo nespájať ľudí s hudbou, s inými vecami, ako napríklad skateboard, lebo už aj vtedy napríklad bol skateboard a na ďalších proste vecí. Išlo o veľmi veľkú komunitu, ktorá začala rozmýšľať nad tým, že buďme iní ako ostatní, vytvorme hip-hop. A takto sa to aj začalo. Mladí ľudia, hlavne to boli mladí ľudia, začali presahovať alebo začali pretláčať svoju ideológiu do normálneho sveta a takto sa v 70. rokoch v podstate začali aj tieto hip-hopové party ako prvé. Prvé hip-hop party by sa dalo pripísať k známemu DJu toho, alebo tých rokov, ktorý sa volal DJ Kool Hercom, o ktorom som aj našiel jednu fotku. A takisto by som mu aj povedal, že bol legendárny na jeho roky a už ho teraz veľmi nepoznáme, alebo teda nie je až taký známy, teda ja som ho nepoznal, ale určite musel byť proste ten fakt, že zakladateľ hip-hopu. A takisto by som v podstate prešiel na ďalšiu jednu tému, ktorá sa volá, že 4 piliere, lebo aj to je v podstate začiatok celého hip-hopu. A ten začiatok toho hip-hopu sa rozdiel takisto na, ako hovorím, na tie 4 piliere, ktoré je DJing, MCing, graffiti a breakdance. DJing je vlastne DJstvo, ako poznáme terajšie, proste DJ, ktorý robí voťa a hotovo. Potom máme MCing, to je v podstate rap, proste ľudia išli von a zobrali si repráky, zobrali si hocičo a išli sa v podstate vyšantiť. Išli skladať všelijaké tieto beaty a skladali rímy a skúšali pospájať všetko spolu a tak vznikol v podstate rap a takisto ako by som povedal, že freestyle rap alebo rap battle. Podľa mňa je to môj názor, neberte ma vážne, je to podľa mňa takto založené. Graffiti je, ako dneska poznáme graffiti, je to v podstate môže byť vandalizmus, ale veľaci hovoria, že to je aj umenie, aj podľa mňa je to umenie dovtedy, pokým sa to reálne že neukáže na niektorých verejných budovách alebo na takých miestach, ktoré niekomu patria. Zatiaľ je to v pohode. Pokým je to, že na vylúčenie na takom mieste, kde je to dovolené, je to umenie a strašne sa mi to páči a obdivujem takých ľudí. Breakdance je zase v podstate tanec. Je to smer tanca, ktorý takisto veľmi blízko súvisí k hip-hopu a k rapu a takisto všetkému možnému. Ide o štýl tanca, ktorý sa mi takisto veľmi páči. Breakdance takisto veľmi rád pozerám. Je to cool, jak skáču a točia sa na hlave a neviem čo. Proste je to fakt, že dobré a páči sa mi to. Ďalšia jedna taká téma, ktorú by som začal, je zlaté časy rapu od rokoch 1980 až 1990.
A to fakt boli jedny také časy, ktoré boli bombastické. Takže, ďalšie také, čo by som povedal, bolo, že prvé skupiny týchto zlatej éry boli NWA, Run DMC a tak ďalej. Hlavné príčiny boli hlavne politicky založené, ako vznikali v podstate tieto skupiny. Bolo to v podstate bola to reakcia na terajšie vlády a ako sa v podstate afroamerickým a latinskoamerickým občanom správali vtedy ľudia proste. A za to vznikali tieto skupiny ako reakcia na toto. A takisto sa začal aj nie príliš pekný súboj medzi East Coast a West Coast. Určite poznáte East Coast a West Coast. Strašne veľa hiphopových hudie, proste započujete to slovo West Coast a East Coast. West Coast je prosím pekne Los Angeles, čo predstavoval, a East Coast predstavoval New York. Bolo strašne veľa ľudí a je to aj doteraz, je to úplne jedno. Aj doteraz to presahuje, takisto proste je to skôr gang záležitosť, ako čo sa týka hip-hopu, ale takisto veľmi to súvisí so sebou. A kvôli tomuto zahynuli aj dvaja veľmi ikonickí reperi, ktorí je Tupac Shakur a Notorious Big. Proste boli zavedení, alebo boli popletení v tom a reálne toto ich stálo život. Stálo ich to život, podporovali túto kultúru a jednoducho bolo im to súdené. Ale oni navždy budú evergreenmi, jo? Oni navždy budú proste tí, ktorí boli ako súčasť niečoho veľkého a podľa mňa oni nikdy neskončia, oni nikdy nezmiznú a budú stále budú veľmi dobrí repermi. Aj keď sa v podstate neznášali najskôr a potom boli najlepšie kamaráti a potom sa zase neznášali, ale čo už, veci sa menia. A ďalšia téma, ktorú by som ja zobral, je hip-hop v dnešnej dobe a v podstate v rokoch 2000. Vtedy to už bolo akože strašne moderné, všetci nosili široké nohavice, všetci nosili XXXXXL trička, čiapky jak ty kokos, čln, topánky, Nike, Dunky, všetko Adidas, neviem čo, všetko možné. A v podstate to presahuje aj teraz. Ide o veľmi blízke proste široké nohavice, čiapky, mikiny, XXL trička, to všetko veľmi súvisí s hiphopom a k tejto kultúre. Ide o lifestyle. Ide o samotný druh jednoducho života v dnešnej dobe a veľmi veľa ľudí to podporuje. A takisto aj strašne veľa nových rapperov vzniklo, a hlavne v Amerike. Napríklad Travis Scott, Drake, Eminem, Jeezy, Kendrick Lamar a ešte strašne veľa nových proste vzniklo. Takisto sú aj slovenskí, českí, všade. Nezostalo to iba v Amerike jednoducho a to je tá pekná vec, že jednoducho sa to celé prekrásne premiestnilo aj inde. Ide o také premiestnenie, čo jednoducho je veľmi pekné vidieť, že jednoducho to funguje a takáto veľká podpora je v tom umení. Aj na Slovensku máme veľmi známych, napríklad Gleb, Separ, Samej, Saul a ešte horda ďalších. Je to úplne jedno proste, že koho poviem, je ich strašne veľa. Takže tak a ešte naspäť tým zahraničným reperom. Oni jednoducho obracajú celý svet. Jo?
mladí stále počúvajú Travisa Scotta, ako napríklad aj ja mám tam ďalšie platne a CDčka, lebo v podstate som ich fanúšik a ja veľmi rád mám aj tú gang kultúru. Nepodporujem to, ale samotný style, čo sa týka oblečenia, hudby a tohto všetkého, ich strašne obdivujem. A nechcel by som reálne byť v tej gang kultúre ako zapletený, ale do toho nejdeme, lebo to je úplne iná téma. To je hlavné, že títo americkí raperi, ktorí majú 100 miliardy počutí na Spotify, na Apple Music a všade. Takže v podstate celý môj názor na tento gang kultúru, alebo teda hip-hop a rap kultúru je strašne jednoduchý, páči sa mi to. Nie pre nič za nič mám nakúpené asi takých 6 CDčok od známych interpretov. A reálne tú gang stranu nepodporujem, lebo je to fakt nebezpečná vec a to násilie, ktoré tam je strašné. Ale tak by som to povedal, že každá akcia má nejakú reakciu. To znamená, že aj ich pochopím, že jednoducho tá politická situácia v tých dobách jednoducho nebola príliš dobrá pre tieto komunity a jednoducho chceli byť iba svojskí. A chceli predložiť niečo nové. A takto vzniklo toto. A hovorím, mne sa to páči hip-hop, samotný žáner hudby, ja to strašne rád počúvam, mne to ukľudňuje a mne sa to jednoducho páči. A to je asi všetko, by som povedal. Ďakujem, že ste tu boli a napíšte do komentáru, že čo si vymyslíte o tejto téme. Napíšte, pokecajte sa a uvidíme, čo zistíte. Majte sa pekne a čaute.